politiky som vstúpil, keď som čakal svoje prvé dieťa. Bola vtedy vláda Fico, Mečiar, Slota. Táto vláda humplovala a rozkrádala krajinu. Musel som s tým niečo urobiť. Ide tu o to, či si ten tzv. Náš človek môže dovoliť všetko, čo chce, alebo či aj na ňo platí zákon. S mojím asistentom Filipom Rybaničom sme bojovali proti mafii. Odhalovali sme machinácie a podvody Kaliňáka, Bašternáka, Kočnera a mnohých ďalších. Museli sme to urobiť. Inak by na týchto gaunerov nikdy nedošlo. Verejnosť by sa nikdy nedozvedela pravdu. Robert Kaliňák, dostávali ste formu finančného plnenia firiem, kde figuroval Ladislav Bašternák. Toto peňažné plnenie mohlo byť rôznou formou, mohla to byť nejaká odmena za výkon niečoho, mohli to byť dividendy, alebo možno platenie časti pôžičky. Podozrenie, že Ladislav Bašternák má krytie z najvyšších miest v štáte. Najskorumpovanejší. Slovensko je toho dobrým príkladom, pretože aký je dnes obraz Slovenska? Máme krásnu krajinu s obrovským potenciálom. Hrozí však opäť návrat Roberta Fica a jeho mafiánskeho režimu. Želám si, aby naše deti vyrastali v krajine, ktorá je prosperujúca a bezpečná.